jednorázový alebo celodenný? Dobre, to bude 6 eur, vás poprosím. Kolečko je stanice na stanice. Polovici trasy vystupuješ na konečnej. Keď si vezmeš to dlho vlastne, keď všetko sa bude jednorázové, ak nestačí sa vybrať. Pardon. Ak máte video, môžete toto. Díky. Poď. Poď rovno. Tuto odpoď. Moje meno je Lukáš a som váš vodič na tejto trase. Ideme k divadlu Andreja Bagara, kde sa nachádzajú ostatné ďalšie autobusy a prajem vám príjemnú jazdu. Ešte malý dodatok by som poprosil, kto chcete vystúpiť po trase na uvedených zastávkach, treba stlačiť tlačidlo na strope, ktoré vám ukázal túto kolega. Ďakujem a prajem vám príjemnú jazdu. To tam zle vysvetľuje, lebo on pri divadle sa ho pýtali, že keď nastúpi na divadle, môže aj vystúpiť na divadle. Keby to je jednorázový výstup. A on mu povedal, že hej, lenže potom tu zastúpia veľmi... Potom máš veľmi veľa, máš celodenkových, ty sa môžu vozíť. Čiže jednorázový iba z konečnej na druhú. Iba na jednu cestu. Áno, vidíš, áno. Začiatku? Od stanice k divadlu a potom na divadle si musíš kúpiť ďalšie. Nie, veď to máš tam cestu na jazdu. A od divadla iba na Stanica. Prišiel som. Dobrý deň. Ty politárne, že? No. Hodina? A potom budú jazdiť politárnici. Použila do jednej maximálne. Jaj, dobre. Však príďte sa povoliť. Tramtári. Jasné. Dobre. Super. Wiesz? Nie ma co chodź? Nie ma, ja za tym. Dajte si.
A ja som mal napísať Maoni, lebo ja to mototechnik, Blandán aj televíziu zahraničí, ja to posieľam. Ja som mal na to z mojej firmy napísať KM 221V a späť. Nech to opravia, aj keby to trvalo 3 mesiace. Áno. Dole, ešte sa vyhýba, to nie je iné. Dobre, dobre, ide. Dobre, ide.